Tak dneska som na predstavení novej kolekcie Modeka a City Nomáda pre Česko a Slovensko. Sú tu novinky na rok 2023, tak poďme sa pozrieť, čo je nové v Modeke. Obľúbený model Panamericana 2, ktorá tento alebo budúci rok bude v novej takejto farebnej kombinácii, takáto tmavo-modrá. Inak veľmi populárny model. A stiahnutie tuto v páse, dvakrát na rukávoch, vetranie perfektné. Dá sa to vetranie vlastne z dvoch strán, ten zips takto posunúť. Vnútri má aj tepelnú vložku a má aj nepremokavú vložku. Samozrejme takéto veľké vetracie otvory na hrudi. Inak ten materiál vlastne je Sympatex a taktel. A práve ten taktel je veľmi dobrý, že je meký. To znamená, že aj tá bunda není taká tvrdá, ako sme zvyknutí pri bežných bundách. A je veľmi ľahký tento materiál. Čiže aj samotná bunda vôbec nie je ťažká. Čiže odporúčam možno hlavne pre takých, ak napríklad, že celý deň ste v tom, tak práve tá váha je aj dôležitá. No a vlastne potom tuto takto na nohách je vetranie. Cez tieto magnetické klipy a samozrejme vrecko. Strečový materiál. No a potom tuto je takáto vec, kedy máte zips na čižmy samozrejme, ale je tuto z vrchu. A toto je veľmi dobré, toto vetranie, že keď vám čižma tuto niekde končí, tak si môžete takto otvoriť toto vetranie a vlastne vám ešte pofukuje sem zo spodu. Tiež celkom dobrá vychytávka. Tak, veľmi dobrý materiál, aj dobre sa to chytá. Je to strašne mekučké a veľmi ľahký je tento taktel. Tak toto je Panamericana 2 v tejto novej farebnej kombinácii. Ďalšou novinkou je Modeka Tron, takáto bunda. Veľmi dobré, že vlastne tento materiál je taký elastický. A dá sa povedať, že aj pekne kopíruje potom to telo. A tiež vetracie panely tu sú, samozrejme, to vetranie na rukav, takýto veľký. A reflexné veľké, alebo lepšie vám, že takéto, aby vás bolo vidieť, takéto pásiky. Samozrejme, je tu aj takéto bočné vrecko. Veľmi dobrá, užitočná vec. No a tieto vrecká pomerne dosť veľké sú. No a po vnútri samozrejme aj nepremokavá a počívka, tiež veľmi, veľmi užitočná. Tak, no a čo sa týka tých nohavíc, tak opäť veľmi meký a ľahký materiál s vetraniami. Tie vetracie otvory sú vlastne tuto takéto a cez zips je tu tento špeciálny vetrací otvor, samozrejme potom aj vrecka a pod tým je aj nepremokavá počívka. No a opäť aj toto vetranie tuto na boku, klasika u Modeky. Toto je ďalší model na rok 2023. Ďalšou takou štýlovkou sú práve Modeka Konrad, ktoré to sú vlastne takéto tenisky alebo topánky na motorku. Veľmi štýlové sú v dvoch farebných prevedeniach. A tuto majú vlastne špičku, majú takto vystúženú, to znamená, že je toto naozaj tvrdé. A je tu vlastne takéto prešitie aj na radiecu páku, keď radíte, aby vám to vlastne vám to tu chráni. Pomerne pevná, napríklad na skrut. Nedajú sa ani dobre skrútiť, že tá podrážka je naozaj veľmi,
veľmi pevná a tieto sú aj nepremokavé. Majú tam nepremokavú vrstvu a potom ešte takáto šedočierna verzia. Myslím, že naozaj veľmi pekné štýlové topánky. Ďalšou takouto touringovou topánkou sú čižmy Valeno, ktoré na budúci rok sú vlastne vybavené sympatexovou membránou, čiže sú takisto vodeodolné a pomerne pevné. To znamená, že chránia aj členky. Keby vám náhodou, že spadla motorka, zavalí vám aj nohu, tak toto napríklad je úplne tvrdé, čo je veľmi dobre práve, že vám tam potom drží tá noha a samozrejme nezraní vám, keby ste náhodou aj spadli alebo pri nejakej nehode. Veľmi podarené, vodeodolné, touringové čižmy. Inak Modeka je nemecká značka a teraz napríklad aj takéto k tomu modelu Panamericana 2, tak sú aj rukavice, ktoré sú vodeodolné a ten na budúci rok sú aj v takejto pieskovej farbe. Myslím, že veľmi pekné štýlové na enduro alebo na dlhé cestovanie na endure, tak úplne vynikajúce. Sú pomerne dlhé, majú tam vložku Sympatex, takýto pekný stierač na prsty a na prste, aby ste si mohli prilbu alebo to plexisklo utrieť. Veľmi príjemné takéto rukavice Panamericana. Veľmi pekné sú aj tieto rukavice Parker. A tiež novinka s takouto perforáciou na leto, zips a na také štýlový nejaký coffee racer alebo nejakú vintage motorku, prípadne chopper. Úplne skvelé, veľmi pekné sú. Tak myslím, že nemecká značka Modeka nám pripravila na budúci rok veľa noviniek a niektoré sú naozaj veľmi pekné. Takže ja tuto z Ostravy sa lúčim a majte sa pekne a keby ste hľadali nejakých predajcov Modeka, tak určite nájdete aj na spodu tohto videa.